krátkom dokumentárnom filme sa pozrieme tak trošku do iného sveta. Malá dedinka Medvecké, patriaca k obci Plavé Vozokany na juhozápadnom Slovensku, má takú svoju jedinečnosť, ktorá nesie meno Zemček. No a keďže aj naša kamera potrebuje niekedy tak trošku zo štúdia vypadnúť, tak sme sa s ňou vybrali tentokrát do Medveckého, a to rovno na slávnosti na Zemčeku. Zemček, dom postavený z hliny a balíkov slamy, vyrobený tradičným sedliackým spôsobom, ako aj s priľahlým areálom a umelým jazierkom, tvorí oázu pokoja a harmónie s prírodou. Nechajme však hovoriť autora projektu Ivana Štosela. Vážení diváci, vítajte na Zemčeku. A Zemček, to je tento náš projekt, ktorý je postavený ako malý domček zo zeme. A vítame tu všetkých milých ľudí, ktorí majú blízko k prírodnému spôsobu života. Takže vítajte u nás. Tento nástroj vznikol vo Švajčiarsku. Vymysleli to v roku 2000 Felix, firma Panhard. A v roku 2006 to stiahli z komerčného predaja, pretože prišlo im to natoľko výnimočné, že nechceli to proste komerčne predávať. Takže bolo veľmi ťažké sa k tomu aj dostať. Potom samozrejme neskôr ostatní výrobcovia z toho obkúkali tie výrobné techniky. Takže teraz už je po svete veľa výrobcov rôznych nástrojov, akurát, že sa to nevolá handgram, ako originálny Panhard to nazval, ale handpen. V priemere, aby som povedal, tak rok intenzívneho hrania stačí na to, aby človek už vedel zahrať nejaké základné rytmy, melódie a poprípade aj nejakú skladbu, ktorá sa dá zahrať. Zemček je vlastne tento priestor, ktorý sa tu nachádzame, pomenované to je skrz toho, že je to malý domček, ktorý je postavený zo zeme z hliny. Tak sme to malý domček zo zemou spojili a vznikol názov Zemček. Takže toto je názov tohto projektu Zemček, ale je to kvôli tomu, že je to celý areál aj s biotopickým jazerom, s vyvýšenými záhonmi, s takouto permakultúrnou záhradou, so zjedlým lesom a takouto harmóniou celý tento projekt. A je to v dedine Medveckom, alebo v osade Medvecké, alebo v Bimbuli, ktorí nás blízko poznajú Lužančania. Stretávame sa tu na rôznych kurzoch, robíme tu rôzne aktivity, všetky, ktoré podporujú tak trošku toho ducha, nejaké to slovanstvo, dajme tomu, a tak inšpirujeme ľudí k inému spôsobu života, ako konzumný, mestský, taký ten usadený, čiže taký ten prirodzený život tu vedieme. Nejaký guláš si tu robíme a tak, čiže skrátka tak žijeme tento víkend takoutou príjemnou džembe piknikovou atmosférou, alebo po slovansky máme tu na skrátka určitú opekačku a guláš a kúpanie v jazierku a takéto tancovanie pri ohni a toto tu aj teraz je. Čiže slávnosti na Zemčeku. Našli sme tu iný svet, svet úžasných a radostných ľudí, tvorivosť, nesúťaživosť, tolerantnosť,
vlastnú jedinečnosť a ochotu zdieľať svoj svet, ako aj mnoho iných darov s ostatnými. S týmto projektom alebo s každým našim projektom, ktorý robíme, čiže je to projekt Pohan, čiže kde šijeme lanové odevy, vychádzame z tradičných materiálov, prírodných, čisto prírodných, a takisto je aj projekt Zemček, ktorý je vlastne ako prírodné staviteľstvo, čiže celý domček je postavený z linených válkov alebo z linenej nabíjaniny, je tu aj slamená prístavba a celé je to obalené hlinenými omietkami, ktoré sú vodeodolné, dýcha to, čiže celý ten princíp toho zemčeku je vrátiť trošku ľudí k tomu pravému, prírodnému, pôvodnému, tak ako kedysi to robili naši predkovia, lenže tu na ne robíme nejaký ten skanzen, čiže trošku to tvarujeme aj do súčasnej modernej doby, ale s princípmi toho starého, tradičného, čo naši starí predkovia robili, čiže dorábame si tu na linené omietky, robíme si, ručne sme si hoblovali krov, ten krov je bezklincový, všetko poctivo čapované, čiže takýmto spôsobom sa tu nás snažíme inšpirovať ľudí, že je aj inakší spôsob ako ten rýchly spôsob, pomalšie robíme, ale robíme to v harmonii s prírodou a toto je ten dôležitý bod, ktorý tu chceme dosiahnuť. Zastavili sme sa pri stánku so zaujímavými a nie príliš tradičnými výrobkami. No, my sa venujeme výrobe z kože, aj z plátna v podstate. Prvé boli platené tašky, čo sme začali vyrábať. Ono posolstvo bolo v podstate hneď na začiatku, pretože sme nechceli igelitky. Už skoro 20 rokov dozadu bolo prvá proste taký pohnutok, chceme platenú tašku, lebo nebudeme stále proste igelitky. A prišli sme k čelovnickému materiálu, ako sa povie slepé kúra k zrnu, aj v robote, kde som robil, vyhadzovali, akurát tam čalunili, robili sa tam stoličky a tak, a hovorím, tak môžem si kúsok tej látky, ušijeme si z toho tašku. Tak, no jasno, že my by sme to aj tak spálili. Tak v podstate sme zrecyklovali nejakú vec a urobili sme dobrú tašku, ktorá fakt ako drží roky. Tie platené tašky z tých čalinských látok sú naozaj veľmi, veľmi odolné. Tak to je ďalšie posolstvo, že urobiť vec z kvalitného materiálu, ktorý pre niekoho možno odpad, pre niekoho sa tá vec dá ešte využiť, ale staré šatstvo, aj kade čo iné sa dá využiť, hej. Tak to je ďalšie posolstvo, že recyklujme radšej, nevyrábajme, nechrlme stále, ale vyrobme niečo kvalitné, trebárs aj z materiálu, ktorý už je pre niekoho nepotrebný, a používajme to, hej. A tým, že urobíte niečo kvalitne, tak tá vec dlho vydrží a tá ekologická stopa je určite menšia, ako keď si nakúpite s prepáčením čínske lacné veci, hej, a máte ich na pol roka, v podstate za pol roka. Hoď si kúpite lacno, ale kupujete znova a takto vzniká zbytočný, prebytočný odpad. Určitý druh kože mám priamo od slovenského spracovateľa, ktorý zvieratá proste z bytunku, čo sú na meso chované, odkupuje od nich košky, ktoré by možno skončili niekde v jame, hej, a spracuje ich a my z takej kože šijeme. Máme na nás kontakt na Facebooku, tam si viete nájsť Zemček a nakontaktujete sa na mňa a ja vám poviem, že áno, sme tu, alebo tak, ale dá sa sem vojsť po dohode, dá sa mi zavolať, že chcem to prísť pozrieť, není problém, ak sme doma, tak akože vítame tu na návštevníku pochopiteľne.